Takže ahoj, ja som Miroslav Lazar a marketingové oddelenie ma požiadalo, aby som sa predstavil, takže som si splnil svoju povinnosť voči marketingovému oddeleniu a mám ďalej kecať. Čiže ja som asistent režie a taktiež som obsadený ako herec vo filme Sen. A väčšinu času som trávil za kamerou, keď Boris hral. A viac menej som bol aj, alebo som ako poradca a snažím sa do toho vniesť aj taký svoj vizuál a nejaké svoje cítenie do toho projektu. Aj pri preprodukcii, pri storyboardoch som Borisovi častokrát pomáhal a radili sme sa spolu, čo a ako vyriešiť, aké uhly záberu dávať a ako riešiť vôbec nasvietenie a tak celkovo. Hlavný kamerán je Boris a on to väčšinou nastavuje všetky tie veci na kamere a čo má byť, aké tam má byť ISO a tak ďalej. Ja vlastne robím len pomocnú kameru, akože v podstate som druhý kamerán a väčšinou nastavím nejaký záber, natočíme to a on príde ku mne a povie mi, že čo som zrobil zle, že tu potrebuje trebárs menej miesto nad hlavou alebo že je príliš vpravo a tak ďalej. Dá sa povedať, že aj tam sa môžem trošku prejaviť, hoci väčšinou to riešime spoločne a radíme sa spoločne, že ako to dáme, proste, jak to nastavíme a tak. Tak s Borisom sme rovnaká krvná skupina v týchto veciach a väčšinou máme na veci dosť podobný názor, ale niekedy sa líšime a niektoré veci sa nám páčia viac, niektoré menej a niekedy sa nám nepáčia tie isté veci, proste. Pri scenári si pamätám, že som mu pár vecí zmenil, že niečo sa mi tam nepáčilo, tak som povedal, že to nechcem a on mi najprv hovoril, že to nie je problém, ale potom som si uvedomil, keď sa začal kresliť storyboard, že to nie je dobré, tak mi dal za pravdu. A prvýkrát aj on mne povie, že nie, tak toto nechcem robiť, lebo tak to robí každý a chcem, aby to bolo iné. On sa väčšinou snaží, že by veci vyzerali ináč a že by to nielen vizuálne, ale aj celkovo myšlienkami aj zvukom. No, vlastne zvuk sa bude riešiť až potom, ale vlastne, aby to malo také svojské. To sa mi na ňom páči, že v podstate vidí tie veci ináč. A ja tiež mám také podobné vnímanie toho celkovo. A pracujem sa mi s ním celkom fajn, hoci niekedy mu trošku trvá, kým sa rozbehne a cez deň býva niekedy unavený a niekedy sa mu nechce, ale tak to väčšinou býva kvôli tomu, že dosť dlho pracuje a býva vyťažený a je to vlastne aj celkovo to robíme vo vlastnom vo voľnom čase a nie je to vždy jednoduché prísť do tej nálady, že sa nám fakt chce robiť, chceme tvoriť, ale ja si myslím, že sa ním dá robiť. Je to, má to po tej technickej stránke dosť naštudované a dosť veľa vecí som sa s ním naučil, vďaka tomu proste vnímam to ako pokrok a pozitívnu vec do budúcnosti. A hlavne je to proste iný človek úplne ako ostatní a má úplne iné vnímanie sveta a tak ďalej. No tak, keď som si čítal ten scénar prvýkrát, tak som mu volal a bol som v takom rozpoložení, že sa mi to fakt nechcelo také niečo čítať. A viem, že vtedy som premýšľal nad tým, že ten človek asi nie je normálny. To si asi robí srandu zo mňa, alebo čo. A fakt som nechápal, že toto máme prvý film, má byť náš.
vážne ako... Nechcelo sa mi do toho ísť. Ale potom som sa tak ako pozberal a začal som nad tým premýšľať i ďalej a stalo sa mi to už celkom v pohode postupom času. Len Boris niekedy preháňa v niektorých veciach dosť veľmi. No, neviem čo konkrétne povedať, ale je proste niekedy až tak veľmi iný, že to až nedáva zmysel. No, tak. A je dosť uchylný. Je to riadny uchylák. Pekný, hnusný, pusatý uchylák. Díky. Tak u nás to prebieha tak, že Boris je vlastne nočný tvor, ja som denný tvor. A to nejde veľmi dohromady, lebo keď prídeme vôbec akože do štúdia, tak on je ešte zaspatý a ešte sa len prebúdza. A ja som úplne v pohode, ja som veľmi plný energie a snažím sa to preniesť na neho nejako. Nevždy sa to podarí, ale snažím sa veľmi. Takže ho motivujem veľmi a tak. Keď nezačneme kecať o hrách, alebo keď začneme kecať o hrách, o filmoch a o kadečom inom a o mačky a tak zistíme, že zrazu sme prvý hrali už polka dňa a to som veľmi nerad, keď sa to deje. Ale no vlastne, vtedy ak ja som taký úplne, že ideme točiť, ideme toto, tamto vymýšľať a potom sa unavím a on sa vtedy preberie a začne proste vtedy žiť a začne mi rozprávať, jak je toto skvelý nápad a jak to vyrieši, že tu pôjde cez dvere a tam toto a ja mu vôbec nechápem, čo po mne chce. Takže asi tak. A dosť času zaberá na líčenie postavy a také tie drobnosti ako kedy treba, aby bol ako herec mokrý, tak to treba namočiť vlasy a my sme mali ešte tú nevýhodu, že nemali sme tam hneď umývadlo, takže sme museli chodiť ešte po schodoch hore až na záchod po takej dlhej temnej chodbe. Tie predstavy sú fakt fascinujúce a sú strašidelné. No a celkovo, vždycky sme tak pracovali, keď sme prišli do štúdia, pozreli sme si, čo máme pripravené a na základe toho sme sa rozhodli, ako budeme ďalej postupovať. Väčšinou, keď sme nemali pripravený storyboard, tak sme museli ešte dokresľovať a riešiť to. Niekedy sme si povedali, že ani nerozkladáme štúdio, radšej sa povenujeme tej príprave tých vecí a až potom ako na budúci víkend treba natočíme niečo, lebo fakt sa na to neoplatilo rozkladať celé a to by sme s tým stratili väčšie času, takže sme radšej nakreslili nejaké návrhy a vyriešili scény, čo a ako. Niektoré veci bolo dosť sranda robiť, napríklad keď sme tam mali scénu celú v lísti, tak tam sa hádzalo lístie o 106. To sme ho museli, jeden deň sme ho po natáčaní išli nazbierať vonku na sídlisko. Nazbierali sme dve plné tašky listia, priniesli sme si ho tam a potom na druhý deň už Veronika skákala v listi, že tam na ne hádzali hore dole a potom si aj ona hádzala listie. Bolo to také fakt príjemné, veľmi dobré. Vtedy tuším ani nebola veľmi dobrá nálada. Boli také trošku veci, ktoré organizačné problémy a tak. To sme nevedeli, či budeme ešte točiť alebo nie, ale potom po takýchto natáčaniach vždycky býva skvelá nálada. Úplne nakoniec väčšinou ideme niekoho odprevadiť alebo ideme na autobusovú zastávku a tam sa zhovárame už rodičom a to je hlavne super, lebo v tom kolektíve ako tých ľudí sa mi pracuje fakt skvelo. A keď s nami ešte Veronika, nevždycky to je dobré, lebo niekedy sa s ňou príliš veľmi zabávame a hlavne Boris, lebo on ju niekedy považuje za svoju hračku, by som tak povedal. To bolo trošku kruté, ale dobre. Ale ako dá sa s ňou veľmi dobre pracovať a dokázala také veci, čo som ani od nej nečakal a fakt ako veľmi príjemne ma prekvapila ona. Ale to poviem ďalej o nej. Čiže tak asi.
Tak Borisa som spoznal na strednej škole. Pamätám si, keď som prišiel do prvého ročníka. A, a tam som sa vždycky, no tam som sa z začiatku ako spoznával v triede s ľuďmi. A spoznal som tam kopec nových dievčat. A tak som vyšiel z triedy a išiel som sa trošku prejsť po škole. A hneď som tam videl, Borisa stál pri schodoch. Tak som s ním dal reč. A rozprávali sme sa o tom, že čo sme čakali od tohto odboru a zistili sme, že to nebolo úplne to čo sme chceli. Ale dali sme trošku reč o filme a tak, ako vidíme film obidvaja. Vtedy sme ešte asi aj neboli istí, či bude to niečo možné, ako natáčať filmiky. Ani sme neriešili jeden druhého, až niekedy v druhom ročníku som mu donesol na nejakom drápe papiera napísaný príbeh, čo som si vymyslel a jeho to dosť zaujalo. A hovoril, že mám dobré nápady, tak začali sme kecať o všeličom, o filmoch, o hrách, o realizácii vecí a on už vtedy, tuším, mal dosť ako skúseností s natáčaním i s inými. Takže bolo to také dosť pekné obdobie. Spomínam si, že častokrát ja som väčšinou kreslil nejaké návrhy si po zošitoch, kadejaké lietadielka, neviem čo, do hier. Aj o tom sme dosť rozprávali. A hovoril mi, že o tom, jak funguje akože celková produkcia filmu. Rozprávali sme sa o rôznych filmoch, ktoré nás inšpirovali a to nás tak dalo dokopy. Tak toto bude krajšia téma. Tak, Veronika. Tu som najprv vnímal, že Boris jej dával často na Facebooku, že sa jej páčia, no mu sa páčia jej fotky. Tak som si ju všímal na fotkách na internete. A potom som sa s ňou stretol a ja som vôbec netušil, o koho má ísť. On mi len hovoril, že bude nejaká herečka, že sa s ňou stretneme a že budeme s ňou spolupracovať. Tak vtedy, keď sme sa mali vlastne stretnúť, tak stretli sme sa všetci v štúdiu, kde vlastne sme mali také prvé svoje stretnutie a hneď som vedel, že toto je vizuálne veľmi zaujímavá herečka. Tak sme si rozdali scenáre, trošku sme pokecali a šli sme každý po svojom. Potom sme sa stretli a to sme sa rozprávali o tom, že čo a ako, ak sa jej pozdáva na tom filme a pýtali sme sa aj na rôzne scény, že či to není ako nejak nepríjemné zahrať a tak. A bola v pohode, ako dosť rozprávala, že sa jej páči tá temná atmosféra a tak. A pamätám si, že sme s ňou behali po škole s kamerou, ktorá bola pripevnená na nejakom statíve. No a natáčali sme zábery, ako beha po chodbe a tak ďalej. To sme sledovali, ten pozoruhodný objekt. a tie spomalené behy, to bolo fakt dosť zaujímavé. Práve pri tom sa stala taká vec, že sme prišli všetci do štúdia, kde bolo zelené plátno. Mali sme vtedy ešte napojenú kameru na televízor, ako na monitor. Tak sme ju nechali nejak si prešľapuje na mieste, akože PH na tom zelenom plátne a pustili sme to na kameru, nech si to nacvičuje nejako. A ja som stal tak pri tom monitore a pozeral som tak zaujatý a prišiel ku mne Boris a hovoril som že ju beriem hneď na mieste. Čiže rozhodne očarila nás a celkovo je to zaujímavá slovka. Pracoval sa s ňou dosť dobre a fakt vysvetlenie niektoré veci netrvalo nejak dlho. Myslím, že bola veľmi flexibilná a určite niektoré zábery s ňou budú veľmi pôsobivé. Tam som si aj dosť vyskúšal, ako je to pracovať s herečkou, ako s ňou komunikovať, čo jej ako vysvetliť a vôbec ako riešiť tie vzťahy
a tú postavu celkovo, ktorú ona predstavuje, a tie detaily okolo toho, ako proste s hlavnou postavou ona ako má interakciu a bola to zaujímavá skúsenosť s ňou. A hlavne akože to sme sa počas toho natáčania aj spoznali a skamarátili. Myslím, že mama rada a ja mám rád. Sme taký proste tým. Trio. Tam vznikol vlastne ten názov. Myslím, že som to povedal ja, určite som to povedal ja. Tak sme robili aj nejaké spoločné fotky a tak. Tam vznikla tá fotka. A je to v pohode, Lovka. Myslím, že nemá problém takmer s ničím, čo sme... A rozprávali sme sa o rôznych témach s ňou, o živote a tak celkovo. Čiže tak. No to, že má 16. A už nemá. Už nemá 17. Oslavili sme to v altánku u nás. Opekačkou. Takže tak. A je milá. A má veľké oči. Veľmi veľké. Vždycky som chodil s miskou popod hlavu, že by sa jej náhodou nevypadli na zem. A keď som povedal niečo vtipné, tak sa niekedy spadla až na zem z toho. To sa mi veľmi páčilo, že som dosť smiala na nových vtipoch. Ako sme pracovali, bolo dosť uvoľnené, ale mala aj dosť disciplínu tvrdú. Vedela akože povedať si, že dobre, dosť bolo, chlapci, ideme čo robiť. A to je vždycky super. Tak my sme už strašne dlho uvažovali o tom, že budeme natáčať film, že tieto témy sú nám veľmi blízke. A tu vlastne dosť nás ovplyvnila aj tá stredná škola, kde sme plánovali všelijak možne, ak by sme toto mohli robiť. Ale vôbec sme nemali vymyslenú tú realizáciu, ako by sa to vlastne dalo urobiť celkovo. Nemali sme ani štúdio, ani sme nemohli nad čím takým rozmýšľať. Bolo by to veľmi drahá záležitosť, pretože boli sme na škole a ako školský projekt, no ťažko by nám to asi niekto odobril. Tak po škole vlastne ja som odišiel pracovať do zahraničia a vrátil som sa až po roku. A vtedy vlastne Boris bol nezamestnaný a ďalej sa také dosť nepríjemné veci. Bol to dosť zlý rok. Si tuším najhorší v mojom živote. No a vtedy jeho rodičia vlastne odišli preč týždeň dovolenku. No a tam sme si rozložili štúdio v jeho obývačke na zelené plátno. A tak sme už skúšali nejaké také testy. Malo to byť vlastne test. Ten celý film vznikol ako test, ktorý napadol Borisa, aby sme si otestovali, ako vlastne robiť film vôbec celkovo a nie to ešte na zelené pohľade. Čo je dosť náročná výzva. Tak sme začali robiť nejaké jednoduché zábery, ako prechádza okolo, alebo proste premýšľali sme, ako bude reagovať s prostredím, keď sa napríklad treba otvoriť dvere a tak. To by sme potom nejak zladili z 3D počítači. Už sme mali nejaké skúsenosti s 3D programami, hoci také dosť slabé, ale premýšľali sme, že do budúcnosti by sme chceli tam dať ten element, že sme nemaľovali všetky prostredia ručne. Čiže takto to vzniklo ako cvičenie, na ktoré sme si mali niečo precvičiť. Na druhý raz, keď som sa vrátil konečne z toho Anglicka, tak tu sme už mali na to celý týždeň. A celý týždeň sme ráno vstali a riešili sme riešili sme storyboardy a tak. V takom domácom prostredí to bolo veľmi príjemné, pretože keď sme už nevládali, tak sme mali vedľa gauč, tak sme si sadli a kecali, alebo čo o tom, jak to zrobiť, alebo si išli do kuchyne dať čo pripraviť. To bolo fakt ako dosť dobré, také domáce prostredie. A
tak vlastne natočili sme pár záberov, niečo z toho sme sa rozhodli použiť a tak. Až tak vlastne sme premýšľali, že ten sen je celkom aj dobrý. A ja som potom bol zase nútený odísť do zahraničia, keď som bol nezamestnaný. Tak som tam odišiel na trošku dlhšie a Boris už medzi tým, už vtedy keď som prišiel prvýkrát, tak hovoril, že bude mať zamestnanie v jednej škole, že bude normálne zamestnaný a že tam je aj ateliér, že tam by možno bola možnosť natáčať. A potom keď som sa vrátil som sa ešte na dovolenky a sme o tom diskutovali, ukazoval mi aj, jak to tam vyzerá celkovo, mať dosť pekne. Nič takého sme v dispozícii nikdy nemali. No a tak som dlho trčal v tom zahraničí a tak som si povedal, a bolo to tak 2 roky, a tak som si povedal, že už dosť bolo, pracoval som tam dosť dlho, akože. Tak som chcel zmenu aj kvôli tomu, že vlastne on mi napísal na e-mail, že ide natáčať svoj film a že by to chcel spraviť vlastne ten sen, lebo bolo kopec iných projektov, ktoré by sa akože teoreticky dali, ale myšľali sme kadejaké iné, len ten sen mal pre nás také čaro, že pritom sme sa začali už nejako hýbať, tak vlastne sme to vystiahli zo šuflíku a začal písať scéna. Až potom, počas toho sme sa dohadovali, že ja by som mal prísť späť na Slovensko, tak som dal výpoveď. Vrátil som sa späť, naš si potom počasie aj tú prácu. Takže to bolo už v poriadku. A začali sme hneď pracovať. Dnes sme sa vrhli na to, už som nejako písal, ako to fungovalo s Veronikou a tak. Ako to fungovalo, proste vytlačili sme si scenáre, rozprávali sme sa o tom filme a tak ďalej. Najprv prebiehalo zo pár diskusí. Vzniklo to vlastne celé tak, že som si povedal, že ideme točiť teraz, lebo teraz je to správna chvíľa a tak sme začali a tak sme to makali. Čiže celý ten film, tá myšlienka je vlastne vznikla v takom dosť nepeknom období, kedy sa diali dosť nepekné veci a to nás nakoplo, inšpirovalo. Vlastne ja som musel nakopať Borisa. A to trvalo trošku a ja som bol trošku už aj zocelený. Čiže sa tak trošku prinútili zobrať tie zlé veci a zobrať si z nich tú inšpiráciu a spraviť z toho film. Hoci aký, či by už bol veľmi krátky alebo na akej úrovni by bol, ale vôbec mi nenapadlo, že by z toho mohlo vzniknúť až niečo až tak dlhé a tak veľké. Ale som rád, že robím na začiatok taký náročný projekt, ktorý je fakt veľmi veľká výzva. Najmä pretože to robím len dvaja, čo sa týka technických vecí a obrazu. Čiže asi tak. Tak, príbeh toho filmu sa dosť vyvinul od toho cvičenia, vlastne to cvičenie bolo, tam bolo len pár napísaných dialogov, nebolo to ani nejak extra, tam nebol aký veľký obsah, ale ten príbeh sa dosť rozvinul. Je to autorský film Borisa a je to dosť cítiť, je tam zachytené vlastne dosť z jeho života a to, ako to vníma on. Ale ja som k tomu filmu pristupoval, ako to bolo aj moje vlastne dielo, aby som sa tam aj ja mohol nejak vyjadriť. V podstate nepísal som ten scénar, ale snažil som sa vyjadrať nejak vizuálne, nejakou atmosférou vlastnou. Čiže a s Borisom som aj trošku preberal ten scénar, ako som už spomínal, tak som mu povedal, že toto tam trebárs nechcem, to sa mi páči, toto je dosť pekný obraz a toto nie. A tak to boli také kompromisy medzi nami dvoma. A celkovo ten film vnímam dosť pozitívne. Bude to určite pre nás dvoch prínos a myslím si, že aj pre divákov. Na príbehu vlastne ani veľa nemôžem z toho prezradiť,
ale páči sa mi, že je tam dosť iných prvkov, kadejakých. Niektoré veci sa mi zdalo, že sa tam príliš opakujú. Ale zase veľmi sa mi páči ten spád, aký to má, že začína to niekde tu na a vyvíja sa to postupne, až sa potom niečo odkrýva, nejaký ten samotný príbeh a potom to nabere také o dosť rýchlejšie tempo. Čiže ten film je taký dosť vývojový, celé sa to tak nejak vyvíja niekam. A čo si o tom budú myslieť ľudia? No, nech už majú akýkoľvek názor na ten film, ja si myslím, že budú ho brať ako dosť zvláštny, nielen vizuálne, ale celkovo aj tým, čo sa tam odohráva. Ten film nie je robený tak šablonový, to nie je to také, je to proste, je to náš prvý projekt a to na to bude asi aj dosť vidieť. Si snažíme udržiavať celkovú kvalitu, ale bude to také dosť underground. Bude to také veľmi alternatívne. A určite to... určite som nič takého nevidel. Teda, nečítal som nič takého určite. A tak ako si to predstavujem ja, tak takéto filmy nebývajú často akože ani v Hollywoode, ani v kinách tých najkomerčnejších. Neveľmi sme sa chceli hrať na taký underground alebo na čo. Chceli sme sa učiť aj od hollywoodských tvorcov. Dosť často pozeráme nejaké bonusové materiály z filmov. Ale ten film určite zaujíma ľudí. Hoci možno si o ňom niektorí budú myslieť, že je divný, ale to v podstate len napomáha celkovej atmosfére. Takže keď sme začínali natáčať, tak v štúdiu občas niekto prišiel a vždycky sme mu ukazovali to demo, čo sme mali, to ako tak Veronika beží cez tie chodby, to aj v podstate to Boris len za noc spraskal v takom programe, takže to ani nebolo až tak úplne, ako nemal to tú finálnu kvalitu. Ale tí ľudia hovorili, že wow, že super a držíme na palce a to sa mi veľmi páčilo, že každý počas toho natáčania, že tam ľudia proste prišli a pozerali na to, že čo robíme a veľmi sa im to páčilo a to bolo také veľmi povzbudzujúce. Aj dosť veľa ľudí, s ktorými sa potom stretol a vždycky keď robíte nejakú takú vec, tak vám ľudia hovoria, že ak vám hrozne fandia a že sa tešia na ten výsledok a to vás namotivuje a preto je dobré, že sme to mali oznámené, že sme proste povedali, že ideme robiť film a ľudia, tešte sa. Takže tak, a natáčanie samotné prebiehalo, natáčanie prebiehalo dosť zvláštne, ale vyskúšal som si zopár dosť dobrých vecí. Hoci nie až tak revolučných, ale bolo to fajn. Mali sme štúdiový ventilátor. To bola najpodstatnejšia súčasť. Hoci fúkal taký vietor, že keď sme pozerali na kameru, jak sa tam hýbu vlasy, to sme povedali, že vieš čo? Dnes sme vyťahli nejakú takú veľkú dosku a začali sme z ňou mávať a bolo to lepšie. Čiže asi takéto postupy neortodoxné sme používali pri natáčaní. A bežanie bolo super, bežanie bolo na mieste a chodenie taktiež. Pri chodení sme používali metronom, pretože tam sa to dalo, ale bežať presne do rytmu metronomu, to si nie som istý, že či by sa to dalo. A to natáčanie na zelené plátno celkovo, to je proste niečo, čo je... Čiže natáčanie na zelené plátno je dosť veľká výzva, pretože tam vlastne nemáte reálne priestory, je to len čisto o tom, že musíte vedieť, kde je okno, kde pokračuje chodba, alebo kde sú dvere a ako má byť otočený herec. Kde sa má pozerať? Má sa pozerať na niečo, čo visí na stene,
A to niečo, čo vysí na stene, si musí predstavovať. To natáčanie na zelené plátno, je to ťažšie než v reáli. Je to o dosť ťažšie, je to ťažké, pretože aj s tým vlastne začíname. A s tým sme začali celkovo. A na začiatok je to veľmi ťažké. A keď sme potom točili aj nejaké veci v reáli, tak tam to už išlo jednoduchšie. Len sme museli pracovať s hercom a riešiť, že skaď má prísť a tak ďalej. To bolo väčšinou nejaké iné videá. Čiže táto technológia ako veľmi sa mi páči, čo nám poskytuje, aké zábery môžeme robiť, ale v budúcnosti by som ju chcel využívať asi menej, lebo celý film takto robiť je dosť ťažké. Hoci my sme s tým šli sme na to tak, aby sme si to urobili čo najťažšie. Potom už to vlastne človek má aj ľahšie, keď už je v tom, akože, už je v tom zohraný. Mali sme kadejaké vylepšovaky, napríklad Peklo stroj, tak sme to volali. To boli také, vyzeralo to jak na marionetu systém, boli to také dve paličky, na ktorých boli pripevnené šnúrky a hýbali ste s nimi a boli tie šnúrky pripevnené na plášti alebo na niečom, čo sa malo hýbať vo vetre. Tu vlastne je aj vysvetlenie, prečo ten ventilátor bol tak na nič. Tak tými šnúrkami sme dorobali tie efekty. A musíte mať na to vodický preukaz. To sa ináč nedá, lebo to treba absolvovať kurz. Boli kadejaké problémy pri natáčaní, ale väčšinou to boli technické veci, akože sme mali zlú elektrínu v tej budove a dosť často nám zlyhovali žiarovky a museli sme kupovať nové a to nebola veľmi lacná záležitosť. Ale dobre, to sme nejak prežili, boli fakt ako... Niekedy nám nefungovalo ako svietené na zelenej pazade. To zaujímavé sa nám stalo, keď sme chceli snímať zvuk osobitne, aby sme nemuseli robiť dubbing. Tam nám dosť zahaprovalo jedno svetlo, dosť hučalo, takže sme ho museli dať ďalej a potom nám mizlo z ľudí, pretože na nich vznikali odrazené zelené plochy. Tak sme sa aspoň naučili, že pred každým natáčaním si musíme zrobiť test na zelené pozadie, tak ako sa to robí aj v iných firmách, ale my sme to predtým nevedeli. A to bolo také učenie za pochodu. To hlavne pri natáčaní tak býva. Musíte si kopec vecí vynájsť. To ma na to veľmi baví, že musíte vynájsť tie veci. Ste vy prví, ktorí také dačo robia. Vždycky si musíte vymyslieť niečo úplne iné. Nie také niečo, čo už bolo natočené. Aby vás to aj bavilo robiť. Lebo to už by bolo také o ničom nemastné, neslané. Proste. To natáčanie bolo dosť dobré aj v tom, že to bolo také punkové. A som zvedavý, ako to bude potom pôsobiť na tom. Dúfam, že... A do budúcna by som chcel robiť filmy tak, že nepristupovať ku všetkému profesionálne, že všetko samozrejmosť a nerobiť to na istotu, nehrať na istotu. Hlavne hrať na také veci, že toto sme ešte nevyskúšali, poďme to vyskúšať a o to pritom ide, že človek... Aby sme sa niekam posunuli, aby sme sa niečo naučili. To je veľmi pozitívne. Je to rozmanité, je to dobrá práca. Vždycky sa dá ísť niekde ďalej. Kde ešte nikto nebol pred nami. Takže asi toľko.